Pekný dobrý deň vám všetkým, vitajte. Mnohí z vás ste čakali na to, kým doznie zvučka dámskeho klubu, aby sme vám mohli dnes zatízovať témy, ktoré sme pre vás pripravili. Dobrý deň, vitajte v dámskom klube. Áno, naša zdravotná téma sa týka úplne každého jedného z nás, pretože sa budeme rozprávať o tom, na čo všetko máme nárok v rámci preventívnych vyšetrení. Ako máme postupovať pri návšteve všeobecného lekára. Tých informácií je skutočne neuveriteľne veľa a ja som už v tejto chvíli presvedčená, že aj vašich otázok bude veľa. Prinášame tému aj z takého zariadenia veľmi rýchlo. Áno, ale my sa chceme trochu ešte vrátiť možno k tomu letu, ale k dobrému jedlu. A máme tu také zaujímavé jedlo zo slnečného Mexika. Neviem, či tam býva niekedy aj veľmi zimno. To nám povie Milo všetko. Čaká nás enchilada. Trikrát ste prišli, pretože musíme si hneď aj otvorene povedať, že vieme, že Slovensko je v takom trošku kritickom stave, čo sa týka všeobecných lekárov a že vlastne to máte, nie sa o seba viacej starajú a tí určite využívajú všetky preventívne prehliadky. Ale čo je teda zo zákona dôležité, aby sme vedeli? A čo nám máte vy všeobecný? To je náš všeobecný lekár, tak si to povedzme. Hej, že to je praktický lekár. Dobre, prídem na kontrolu, na ktorú mám zo zákona teda nárok. Vymyslím si, že chcem ísť na ňu v apríli, alebo je to nejakým spôsobom dané. Dobrý deň, rada by som preventívnu prehliadku, alebo ako to funguje? Áno. Nezoberie krv. Takže nie, nezoberie hneď krv. Tak teda, nezoberie, ako fyzikálneho vyšetrenia, to znamená váha, výška, drepy, tlak. Vyšetrujeme orientačne kožu, ale je to teda očne, oči, respektíve pohybom vyšetrujeme rúka. Dobre, ideme ďalej. Fajn, toto sme absolvovali. Vy si teda objednáte ďalej na tlak alebo na srdiečko. Čo ešte ďalej nás tam čaká? Takže ten zákon... Ešte stále chcem vo vašej ambulancii orientovať a byť tam. Napríklad som prišla po dlhom čase k lekárovi, som sa o seba nestala. Je nutné pri napríklad, keď nastupujem po nejakom čase, lebo hovoríme o tom, je to jedna z dôležitých vakcín, ktorú do seba dostávame. Viem, že sa to stalo. Napríklad to očkovanie mohlo vydržať, mám 50 preč, takže viete, čo mám na mysli. Kontrola. Ešte takému, že niektorí pacienti, teda my občania, sa rozhodneme, že ideme zajtra na krv doktorovi. Chceme mať u lekára dobré výsledky. Povedzte nám, akú chybu veľkú robíme a o čo sa vlastne môžeme pripraviť. Alebo čo si môžeme týmto spôsobiť. Dobre, ale keď milujem sladké a jem, dajme tomu, každý deň sladké a teraz si ho 3 dní nebudem dávať pred kontrolou, neskreslí to môj obraz cukru? Prišli výsledky. Akú máte vy ako praktický lekár teraz možnosť nasmerovať svojich pacientov k tým odborníkom, ktorí sú tí ľudia, ktorí vlastne ako keby negujú svoje zdravie a nevyužívajú tieto prehliadky. Je možné, že sa u nich niečo objaví práve preto, že u vás neboli je neskoro? Je to možno aj otázka psychiky veľakrát, takže musíte tých ľudí rovnako vždy ošetriť, vyšetriť, robiť im takýto tento screening, o ktorom hovoríme. Počuli, je to teda ten balík najprv rozprávania, potom je to balík vyšetrenia a na základe toho, čo sa vlastne pacientovi ukáže, tak vy ho posielate ďalej. Čo sa týka gynekologických vyšetrení, predpokladám, že praktický lekár nedáva na to. Tak touto smutnou odpoveďou v tejto chvíli končím tento rozhovor, ale verím, že zmeníme aj vďaka dámskemu klubu možno pohľad na všeobecné vyšetrenie, na návštevu praktického lekára. Sme tu aj kvôli tomu, takže nech sa páči. Nosiť častejšie nohavice sú ženy, ktoré milujú šaty. Dnes sa budeme viac venovať tým, ktoré uprednostňujú nohavice, pretože sú tam dve Andrejky a to začína byť veľmi zaujímavé a nebezpečné. Pekne, a ako mi dáte asi zapravdu, že tak ako sú dôležité okuliare pre deti, ktoré ich potrebujú. Potrebujú deti aj mať dobré osvetlenie vo svojich izbách, vo svojich priestoroch. A teraz sa pozrieme na zaujímavú dokrutku, ktorá nám ponúkne práve to, ako má to osvetlenie a ako majú lampičky vyzerať a kde byť uložené. Ideme pozrieť ďalej. Ideme si pozrieť dokrutku, v ktorej uvidíte, aké rôzne umenie sa dokáže robiť z takého obyčajného betónu. Ja to hovorím, odkedy sme začali vysielať dámsky klub, lebo neuveriteľne dobre s nami spolupracujú, komunikujú, máme z toho radosť. Ste veľmi vďační za dnešnú tému a mnohí ste sa prichytili aj trošku pri tom, alebo pristavili, že sa usilujete získať si termín u svojich lekárov všeobecných. Nie všade na Slovensku je to jednoduché, takže držíme palce, aby ste sa dočkali, aby ste sa dočkali samozrejme aj svojich vyšetrení. Najčastejšie sa nám objavujú otázky, ktoré sa týkajú toho, kedy sa dáva tetanovka, alebo teda ako často by sa mala starať, tak v rámci
rámci tej prevencie a chce mať v tom jasno, lebo niekedy motika vystrelí, ak sa vraví, že sa nám ukáže aj niečo, čo sme si mysleli, že nemáme. Takže áno, dá sa to spraviť, ale je to nadštandard, ktorý je preplácané. Áno. Dobre. CT. Mnohí sa, by sa radi dostali na CT a teraz sa pýtajú, že či ste vy všeobecní lekári a praktickí lekári. Dobre. Zaujímavé je, že darcovia krvi, niektorí nám písali, že vôbec netušili, že majú vyšetrenie u praktického lekára, tak boli vám vďační, že ste ich na to upozornili. Dokonca jedna pani písala, že si to aj žiadala od svojho praktického. Dobre. Poďme ku vyšetreniu zraku, pretože tomu sme sa nevenovali, ale ako praktický lekár, ako funguje vyšetrenie zraku. U vás robím AEIOU. My pri prevencii vyšetrujeme orientačne. Nám dnes písali, a ktorí ste sa podelili aj o nie najlepšie informácie ohľadom vašich preventívnych prehliadok. Držíme veľmi, veľmi palce, aby sa situácia zmenila a aby ste hlavne nič nepremeškali. Lebo vieme, ďakujeme tým, ktorých vybrala pani doktorka spoločne s našou asistentkou, pani Tinkou. A vybrali ste Elišku z Trenčína, ktorej posielame na návštevu. A vám ďakujeme za pozornosť, ale dámsky klub je to aj zajtra. V piatok. Je to v piatok. V piatok, prosím pekne. Áno, tak to rýchlo ubehlo. A máme pripravené opäť, pevne veríme, pre vás hlavne zaujímavé témy. Áno, budeme sa rozprávať o tom, aké prvé choroby sa môžu objaviť u vašich detí, keď nastúpia do škôlky. Dozvieme sa, aká je budúcnosť vo floristike. Ukážeme si rôzne pomôcky na zaváranie a mrazenie zeleniny či ovocia. Zistíme, ktoré konkrétne nápoje môžu zmeniť účinky liekov. Dnes tu bol fantastický šéfkuchár, aj zajtra bude, je to Janko Duda a bude nám pripravovať lesné huby. Keď hovorím zajtra, myslím piatok. Áno, želáme vám s Ivetkou ešte pekný zvyšok dnešného dňa. Áno, majte sa fajn a dovidenia. Majte sa, dovidenia.